Myslela som si, že je to choroba, alebo že sa to dá preučiť, preliečiť. Ja som tiež preučená ľaváčka, tak myslela som si, že to skrátka takto funguje a viac som sa s tým nezaoberala. Som Mária a toto je môj syn Ľubomír. Volám sa Alena, toto je môj manžel Peter a naša dcéra Charlotte Luna. Volám sa Renata a toto je môj syn Patrik a manžel Peter. Mne to nejakým spôsobom neprišlo, že mal by byť iný. Paťo si vlasy ostrihal nakrátko, začal sa tak športovejšie obliekať, sukňu nechcel nosiť vôbec, takže som aj také malé podozrenie, že niečo sa deje. Nespadala určite do nejakých stereotypných predstav spoločnosti, ako by mala vyzerať. Charlotte bola od malička také jemné dieťa. Keďže som o tom nič nevedela, tak nezaoberala som sa tým. Pred mojim coming outom ma najviac trápila tá nevedomosť. Nebola som autentická. Žiť v krči a žiť v strachu a byť celý čas smutná nie je fajn. Najťažšie na coming oute bol celý coming out. Ja som si vytvoril list, pretože aby som im to nevedel povedať do očí. Keď sa nám Charlotte zverila, že patrí do komunity LGBTI+, tak prišla úľava. To bola prvá emócia, ktorá prišla, pretože konečne si to naše dieťa uvedomilo, kým je. Potom nasledovali všetky možné emócie od hnevu, strachu, všetko. Ja som sa na určitú dobu utiahol do seba a vôbec som o tom nekomunikoval ani so Charlotte, ani s mojou manželkou. Bolo pre mňa veľmi zdrcujúce. Naozaj som sa zložila. Bolo to veľmi ťažké ako pre mňa, lebo ja som mal určité predstavy ako rodič a všetko sa mi to zosypalo. Mamina bola veľmi nešťastná, táto sa uzavrel do seba. Mamina ma aj prehovárala, že však si to poriadne premyslí. Veľmi často ľudia, ktorí riešia coming out, robia chybu, nedávajú čas tej druhej strane, aby sa s danou situáciou mala šancu vyrovnať. Keď mi syn priniesol predstaviť svojho partnera, až vtedy som začala nad tým rozmýšľať, že ako to je a dostala som strach. Z toho, že ako príjme okolie, aké to s ním bude ďalej, jeho ďalší život. Coming out otvoril ako keby vyššiu kvalitu života. Od coming outu sa moji rodičia dosť zmenili. Otočili sa o 180 stupňov, pretože keď sme si prechádzali tým ťažkým obdobím, keď to neakceptovali, tak som sa cítil veľakrát, že ma nemajú už radi. Po mojom coming oute je to o mnoho lepšie a konečne sa viem zastať samej seba. Coming out je nikdy nekončiaci proces. Vždy, keď sa stretnete s novým človekom, dostanete sa do novej skupiny ľudí. Ak máte odvahu a chuť zdieľať s nimi v podstate aj túto stránku svojho života alebo svojej osobnosti, vždy tam prebieha v podstate nejaká forma seba odhalenia. To je vždy o láske, bez ohľadu na to, či je to láska medzi mužom a ženou, alebo medzi mužom a mužom. Láska ako taká je dar. Som hrdý rodič. Som hrdý rodič. Som hrdý rodič.